Horsa bedač, hodovať sa ide, ale predtým vám to všetko musíme pripraviť. Dnes budeme robiť fantastického francúzskeho burgundského kohúta na víne, ale keďže sme na Slovensku, tak budeme robiť slovenského kohútika na víne s francúzskym menom. Vieš, ako sa volal? Neviem! Rossignol. Ideme variť, kohútik sa už na nás teší. Prvé, čo treba urobiť je odložiť si valašku. Povieme Tomášovi, že to bol statný lučný koník. Ty počúvaj. Čo budeme potrebovať? Kohútika Rossignola. Úorčíkovi nepovedzte. Ten je pripravený tu. Potrebujeme slaninku, sol, čierne korenie, hrozienka, tymián. Potom potrebujeme paradajkový pretlak, cestačík. Hrozno to tu máme len na dekoráciu, pretože sa bavíme o víne, červenom víne. Môžete použiť Pinot Noir. Ak nemáte Pinot Noir, môžete ho nahradiť našim rulanským modrým alebo kabernetom. To treba vždy ochutnať, to je prvé, čo urobíte. Parádny, ten by som najradšej sám vypil celý. Potom potrebujeme koreňovú zeleninu. Celer, mrkva, petržlen. No a potom fantastickú ingredienciu, brusnice. Tieto mu dodajú... Rozpuč cesnak, rozpuč ho. Rozpučil krásne. Poďme variť, urobme to chytro. Dáme si do našej veľkej panvice slaninku. Neňuchaj, choď cvičiť, dostaneš jedlo potom. Počkaj. Tak, dáme na oheň. Už sa mi to topí. No tak top. Cesnačík si už hodil? Hodil. Dáme hrozienka, opražíme a už ideme zaťahovať nášho kohúta. Z jednej strany, z druhej strany. Naše hrozienka krásne sa so slaninkou premiešali, nabobtnali, vyzerajú úžasne, jak také liesky. A teraz už pomaly začneme pridávať našu zeleninku. Môžem? Môžeš, hrajník, môžeš, šup. Ja sa teším! Ja, zeleninka! Joj, a toto hrozno, keď ja vidím samorodák, čo sme natrhali v Trusalovej. A teraz sa pozrite, ako krásne nám to náš hrajník urobil. Ja keď varím, najradšej s hrajníkom, najlepší pomocník, na ňo sa vždy môžete spoľahnúť. Prihodíme trošku pretlaku, soličku. Naši chlapci majú radi posolené. Čierne korenie. Oj, nechaj trošku oči štípu. Vidíte ho koťu? Ej, s ním sa dobre varí. Hej, pomocníček, hraník môj, nemali by sme trošku ohňa pridať? A pridaj mu. Pozor teraz. Aj ten ide. Pekne. Daj Ilčíkovi oliznúť varecu. Či je to slané? Dobre. Myslí si, že veľa. Soli nikdy nie je veľa. A teraz prichádzajú tie veci, na ktoré tak dlho čakáme. Ešte predtým, ako ich celé miniem, zimy s hrajníkom opáčime červené vínko. Vínom nešetríme, veď je to kohút na víne. No a posledná naša ingrediencia, fantastická, daj prst, opáč, brusnice. To je to, čo tento kohútik potrebuje. Máme ich tam všetky, je nás veľa. Pridáme dva bobkové listy a necháme 30 minút približne bublotať, variť sa, dusiť sa vo vlastnej šťave. Chuť nášho kohútika na víne musí byť perfektne vyvážená. Sladko, slano, kyselkavo, pikantná. Tak pridáme trošku medíku. A teraz sa už len tešíme na to, ako budeme servírovať. Vydaj. Bojníci sú hladní. Tak, pridáme aj trošku hrozienko, aby to krásne vyzeralo a aby to malo správny, zbojnícky, nefalšovaný charakter.